Ďalší bod je návrh použitia prebytku a zostatku z finančných operácií za rok 2017. Prosím, by som mi dal slovo pán minister. Takže návrh použitia prebytku hospodárenia zostatku z finančných operácií a účelových finančných prostriedkov za rok 2018. Tak ako som si záverečne určite povedala, že by som nejako rozvíjať. Takže prebytok vypočítaný v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách predstavuje 385 942 eur, povinný odvod je 38 595 eur. Výsledok z bežného a kapitálového rozpočtu predstavuje 347 347 eur a zo finančných operácií 148 282. Navrhujeme uvedené prebytky a zostatky základnú zmysle schváleného rozpočtu na roky 2019-2022, uznesenie číslo 11-2019, zimové finančné operácie na dofinancovanie výstavby telocvične. Následne sú uvedené účelové finančné prostriedky v oblasti školy a právne taktiež použitie sa účelu podmienok poskytnutia a finančné prostriedky z poplatku za rozvoj. Navrhujeme taktiež použiť zmysle schváleného rozpočtu na rok 2019. Je uvedené taktiež na dofinancovanie výstavby telocvične, komunikácie na Cintorinskej, na Polovinskej, Polnej, spolúčasť pri prípade získania dotácie na prestavbu matičného domu a zostatok sume 550 209 ponúka na bankovom účte obca a zapojí do rozpočtu obce ďalšieho pozmysla na prvý toho rozpočtu na roku 2020-2022. Dobre, k tomuto bodu platí tiež to uznesenie, ktoré dnes je na tej 18. strane, tam sú správne čísla, takže kto má k tomuto bodu nejaké pripomienky, tak nie dáva hlasovať. Kto súhlasí so zmením uznesenia? Rozumiem, že je to komunikácia na Cintorinskej ulici, niečo tu máme na návrh, čiže to by bolo plus 300 tisíc, alebo... Nie, to je dohromady, to je rozdelené. Tak je to vyskladám teraz. Dobre, ak nemá nikto nič, dávam hlasovať. Návrh uznesenia schvaľujeme použitie, návrh použitia prebytku a zostatku finančných operácií za rok 2018, čiže strana 18, ten materiál, čo dneska sa dostali, kto hlasuje, kto je za, kto sa zdržal hlasovania, vidí to proti, tak príjemný. 11 z 2.